Ak chcete otvoriť demo účet z Pocket Option, ste na správnom mieste. V tomto videu vám ukážem, ako si vytvoriť účet, používať platformu a využiť bonus za vklad. V popise nájdete odkaz na brokera, ktorý našim divákom poskytuje extra bonus za vklad. Poďme na to. Otvorenie účtu je veľmi jednoduché. Stačí kliknúť na odkaz v popise, aby ste prešli na webovú stránku brokera, potom zadajte svoju e-mailovú adresu a heslo. Potvrďte stlačením tlačidla a to je všetko, automaticky budete presmerovaní na obchodnú platformu. Ak chcete využiť špeciálnu ponuku, nezabudnite si otvoriť účet cez náš odkaz. Bez neho nebudete môcť získať bonus za vklad. Aby ste začali používať platformu Pocket Option, najprv si vyberte aktívum, ktoré chcete obchodovať, môže to byť menový pár, akcia, kryptomena alebo komodita. Potom si nastavte graf tak, aby sa vám najľahšie čítal. Môžete upravovať časové intervaly, prechádzať medzi typmi grafov a používať kresliace nástroje na označenie trendových čiar alebo kľúčových úrovní podpory a odporu. Následne nastavte parametre obchodu, sumu, ktorú chcete investovať a čas vypršania opcie. Pridajte technické indikátory, ako sú klzavé priemery, RSI alebo MACD, aby ste si pomohli prečítať trend. A keď je vaša analýza hotová, vyberte smer pohybu ceny, nahor alebo nadol a otvoríte obchod jedným kliknutím. Môžete sledovať výsledok v reálnom čase na grafe a keď opcia vyprší, okamžite uvidíte výsledok svojho rozhodnutia. Môžete si to všetko vyskúšať úplne zadarmo na demo účte a ak ste pripravení uskutočniť vklad, tu je, ako to funguje. Kliknite na tlačidlo v pravom hornom rohu obrazovky, potom si vyberte preferovaný spôsob platby. Môžete vložiť prostriedky pomocou online peňaženiek, kryptomien alebo vašej bankovej karty a zadajte sumu, ktorú chcete vložiť. Proces je rýchly a bezpečný a prostriedky sa zvyčajne objavia na vašom účte do niekoľkých minút. Ak ste sa zaregistrovali cez náš odkaz, dostanete aj extra 50% bonus na vklad, čo je skvelý spôsob, ako zvýšiť svoj počiatočný zostatok. Ako náhle budú váš vklad a bonus potvrdené, budete mať k dispozícii extra kapitál na obchodovanie. Dúfam, že ste našli toto video užitočné. Ak áno, nezabudnite dať videu like a prihlásiť sa na môj kanál, aby ste nezmeškali žiadny nový obsah. Ďakujem za sledovanie.